Predstavujeme vám nové granulky pre psíkov Aiko Adult Complete Beef. Granule pre psov Aiko Adult Complete Beef s hovedzím mäsom sú tu pre vášho štvornohého priateľa. Otvoríme balenie a pozrieme sa, čo sa skrýva vo vnútri. Granulky majú skvelú vôňu aj farbu a sú plné živín, ktoré váš psík potrebuje. Váš psík si ich zamiluje. Sú vyrobené z kvalitného hovedzieho mäsa a obsahujú všetky dôležité vitamíny a minerály pre zdravý a aktívny život. A teraz to najlepšie. Pozrite, ako si ich náš psík vychutnáva. Granulky Aiko Adult Complete Beef s hovedzím mäsom sú proste neodolateľné. Váš pes bude šťastný a plný energie. Tieto granulky sú ideálne pre dospelých psov všetkých plemien. Zabezpečia im kompletnú a vyváženú výživu. Doprajte svojmu psíkovi to najlepšie. S granulami Aiko Adult Complete Beef s hovedzím mäsom urobíte radosť jemu aj sebe. Granule pre psov Aiko Adult Complete Beef s hovedzím mäsom sú skvelou voľbou pre vášho psíka.